Začali sme veľmi dobre, prakticky nám všetko vychádzalo, darilo sa nám hre, dostali sme sa do vedenia 4-0. Po prvej tretine sme prišli s trénerom do šatne a upozorili sme hráčov, že pozor, začníme tak, že je 0-0. Bohužiaľ, laxný prístup, individuálne hrubé chyby, nepokrytie hráčov, nezmyselné fauly a tým sme vlastne postavili Prešov na nohy. A mali sme obrovský problém, aby tento zápas vôbec sme dostali do víťazného konca. Tak, jak povedal kolega, vďaka presilovej hre sme sa dostali, dali sme 5. gól a som rád, že body zostali doma, ale určite v šatni po zápase bol veľký krik. Jednoducho som povedal hráčom, že toto sa nemôže stať. Takéto mužstvo s takýmito menami nemôže v druhej tretine takto vypustiť zápas.